Atmosféru Vianoc prinieslo návštevníkom v námestove divadelné vystúpenie Mrázik. To dnes pripravili učitelia a žiaci zo spojenej školy internátnej v kultúrnom dome. Na pódiu predstavili známy príbeh lásky Ivana a Nastenky. Kde bolo, tam bolo, žil raz jeden otec, ktorý mal svoju krásnu dcéru Nastenku. Je to klasická ľudová rozprávka, kde víťazí samozrejme dobro nad zlom, je tu láska a samozrejme aj možno také zrkadlo dnešnej doby, že ľudia sa hanobia za všetkým bohatstvom a zlatom a šperkami a nakoniec si neuvedomujú tú dôležitosť predsa len lásku. Hej? Takže o tom sú aj Vianoce a tento príbeh je poňatý do tohto obdobia. Je to vlastne také spríjemnenie tohto vianočného obdobia pre rodičov, učiteľov, aby sme teda si tak pripomenuli spoločne, že tie Vianoce to sú také vzťahy, rodina a vlastne cez to im chceme ukázať, že aké máme aj šikovné deti, čo všetko zvládajú, čo všetko dokážu. Divadlo pripravovali už od začiatku školského roka. Pedagógovia vlastnoručne vyrobili kostýmy a kulisy. Do predstavenia zapojili vyše 200 detí. Hrám dievča z dediny a páči sa mi, že dobrom víťazí nad zlom. Som rád, že tu hrám dneska z bojníka a chcem cez toto vystúpenie odovzdať všetkým lásku. Vianočné vystúpenie pripravujú na škole už 8 rokov. Pre televíziu Lux Monika Huráková.